ďalšie video, ja vás vítam, toto je ďalší tutoriál, ako si stiahnuť Photoshop CS5, teraz nie 6, ale 5. Už som si nastavil, už vidíte ukazovateľ myši. Najlepšie si zase ulož to. Ja to strihnem, keď tam budeme. Tak sme späť, už sme na ulož to, tam si napíšeme a to čo ešte? Aha. Chápem. Takže na ulož to, nie je to v dispozícii, tak si to musíme dať pekne, krásne do Google a ja to zase strihnem. Tak, na internete to je v dispozícii, tu máme už pre Adobe Photoshop CS6, to nepotrebujeme čítať, iba si tam kliknete, že a dáte tu Fredovland, to sa vám stiahne, nainštalujete si to a tak tu môžete už vidieť, aké to má funkcie. Photoshop CS6 je tým lepší, lebo toto je všetko čierne a má lepšiu výhľad a všetko má lepšie ako Photoshop CS5, takže za to si teraz každý kupuje CS6. Tak. A tento obrázok ste si mohli všimnúť. A tu tak a čau.